Ahojte, zdraví vás denník cestovateľov. Nachádzame sa na takom nemoc známom mieste a to sú kúpele Štos. Tieto kúpele sú výnimočné tým, že sa tu vôbec nekúpete alebo nemáčate sa vo vode, ale typické sú svojím čistým vzduchom, kde sa tu liečia dýchacie cesty a taktiež astmy a alergie. Je tu nádherný park, kde sa nachádza veľa drevín z rôznych kútov sveta a vlastne tie prospievajú tejto klíme, aby tu bolo tak, ako je. Nadýchni sa. Tiež sa tu lieči aj choroba byť bez iPhoneu, lebo je tu slabý signál. Takže keď tu budete s iPhoneom, tak vám to nič nepomôže. Ukážeme vám ďalšiu fontánu. Tam je tá fontána. Ja, nie si fontána. Tento je kúpeľná pani, biela, či jak sa volá. A povedz nám ešte niečo. A je tu veľmi krásne a tieto kúpele odporúčame všetkým, pretože nie len tu môžu chodiť dospelí, ale aj deti. Áno. A dajú sa tu veľmi ľahko zbierať huby, lebo tu rastú fakt, že všade. Napríklad tu sa rozkročím. A na večeru ti spravím z toho praženičku. Takže Kuba, vidíte posledný krát. Poznáte túto hubu?